Pri rýchlosti 1200 km za hodinu sa z Bratislavy do Košíc dostaneme zhruba za 30 minút. Hyperloop je plne ekologický vďaka využívaniu obnoviteľných zdrojov a odvezie vás už v roku 2056. Vďaka vysávaniu CO2 zo vzdušia máme na Slovensku vysokú šancu dosiahnuť úplnú uhlíkovú neutralitu. Stačí nám zohnať len 300 miliard... A vďaka tomu úplne vyriešime energetickú aj klimatickú krízu. Prestaňme už hovoriť do vetra. Radšej ho využime a zabezpečme pre Slovensko lacnejšiu, bezpečnú a udržateľnú energiu. Plán obnovy prináša spoločné európske riešenie Repower EU, vďaka ktorému bude Slovensko bližšie k energetickej sebestačnosti a lepšie pripravené na klimatickú zmenu.